Ahojte a vítajte pri novom videu, v ktorom sa opäť pozrieme na Slovákov pôsobiacich za morom. V NHL si Tomáš Tatar hneď na úvod týždňa v zápase proti Calgary predlžil sériu bez bodu už na 10 zápasov v rade, aby následne hneď na druhý deň ju ukončil v zápase s Winnipegom, v ktorom dosiahol svoj 8. gól v sezóne. Celkovo nastúpil na 3 zápasy a ten gól bol jediný kanadský bod v jeho týždni. Martin Pospíšil stihol odohrať len jeden zápas, keď v dueli proti Tatarovmu Sietlu tvrdo a nebezpečne zozadu narazil Vincea Dana. Jeho 17 trestných minút v zápase nebol jediný trest, keďže zákrok mu vyslúžil aj prvú suspendáciu v NHL, konkrétne na 3 zápasy. Ani Erik Černák nezažil najlepší týždeň. Tampa Bay mala na programe 2 zápasy, v oboch Černák hral, ale druhý zápas Philadelphia nedohral pre zranenie pravej nohy. V aktuálnej sezóne už absentoval pre 3 rôzne zranenia v hornej časti tela a chorobu a dokopy vynechal 12 zápasov už. Juraj Slavkovský odohral 3 zápasy, v prvých dvoch nebodoval, vynahradil si to ale v 3. zápase proti Torontu, kedy asistoval na obidva góly Montrealu a stal sa druhou hviezdou zápasu. Zápas však napokon vyhral Toronto pomerom 3-2. V New Jersey majú nového trénera Travisa Greena a Šimon Nemec to hneď na úvod pocítil aj na svojej koži, keďže vo svojom prvom zápase Travis Green posadil práve slovenského obrancu len na tribúnu. Pre Šimona Nemca to bola prvá skúsenosť sledovať zápas z pozície zdravého náhradníka. Následne sa už ďalších dvoch zápasov ale vrátil do hry a dúfajme, že sa to tak skoro nebude opäť opakovať. Martin Fehervári sa ešte po zranení nevrátil do hry, jeho návrat sa už ale blíži, počas minulého týždňa sa zapojil do tréningového procesu a koncom týždňa už dokonca trénoval v klasickom drese, takže už aj vrátanie kontaktov so spoluhráčmi. Najviac potešujúce správy boli z Arizony a z Anaheimu, keďže najskôr bol povolaný Patrick Koch do týmu Arizona Coyotes. Koch nastúpil do zápasu proti Minnesote a stal sa 97. slovenským hráčom v NHL a 3. Slovákom, ktorý debutoval v tejto sezóne. Pred ním to dokázali v tejto sezóne aj Martin Pospíšil a Šimon Nemec. Na rozdiel od tejto dvojice Kochov pobyt v NHL zatiaľ nepokračuje, keďže po jednom zápase sa vrátil späť na farmu. Do prvého týmu Anaheim Ducks bol povolaný pre zmenu Pavol Regenda, ktorý tiež odohral jeden bezbodový zápas a následne sa vrátil takisto na farmu. V aktuálnej sezóne tak minimálne jeden zápas v NHL odohralo zatiaľ 11 Slovákov. Okrem jedného zápasu v NHL stihli Pavlo Regenda a Patrik Koch odohrať zápasy aj v AHL. Pavlo Regenda odohral jeden duel a Patrik Koch dokonca 3. Obaja sa do kanadského bodovania ale nezapísali ani v NHL a ani v AHL. Naopak Marian Studenič potvrdil pozíciu najproduktívnejšieho Slováka v aktuálnej AHL sezóne. V 3 zápasoch zaknihoval bilanciu 1+4. Hviezdil najmä v sobotu v zápase s Tucsonom, kedy strelil gól, pridal 3 asistencie a právom bol vyhlásený za prvú hviezdu duelu. Martin Chromiak odohral týždeň s priemerom bod na zápas, keď v 2 dueloch nazbieral 2 asistencie a priblížil sa k vyrovnaniu minuloročného bodového zápisu. Na dorovnanie ešte potrebuje získať 3 body. Golovo produktívny je momentálne Miloš Kelemen, ktorý týždeň ukončil so štatistikou 3 zápasy a 2 góly. Hneď prvé 2 zápasy v týždni strelil po jednom góle a vďaka tomu ťahal krátku sériu 3 duelov s gólom. V sobotu napriek snahe táto séria skončila, Kelemen vystrelil na bránu až 5 striel, ale bohužiaľ ani jedna mu nepomohla túto sériu predĺžiť. Trápení pokračuje Adam Sikora, ktorý odohral cez týždeň iba 2 bezbodové zápasy a 19-ročný útočník nebodoval už 12 zápasov v rade. Nebodoval ani 20-ročný Jakub Demek, ktorý cez týždeň v 3 zápasoch zbieral len mínusky. Celkovo je v tejto štatistike s hodnotou mínus 10 najhorším Slovákom v aktuálnej sezóne. Nezabudnem ani na Samuela Kňažka, ten odohral jeden zápas z dvoch, ktoré hral Cleveland Monster v priebehu 2 dní. Obohatil si v ňom konto o 1 asistenciu. Takže minulý týždeň za morom bol z pohľadu slovenského fanúšika veľmi zaujímavý,
A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, daj like a odber a vidíme sa opäť na budúce. A dovtedy ahoj.